V začiatku 1. storočia bola Palestína domov židovského národa súčasťou Rímskej ríše. Rím v nej ustanovil bábkového kráľa Heroda. Hoci sa tvorcovia tohto filmu pokúsili o jednu z možných interpretácií biblického príbehu o Márii a Ježišovi, veríme, že odzrkadľuje jeho ducha a historický význam. Na počiatku 1. storočia bola Palestína domov židovského národa súčasťou Rímskej ríše. Rím v nej ustanovil bábkového kráľa Herodesa, aby vládol Židom. Herodesa však prenasledovalo proroctvo o príchode Mesiáša. Mnohí Židia sa proti rímskej nadvláde búrili, ale rímska armáda potláčala akýkoľvek odpor s nevídanou brutalitou. Našla som ju! Mária, matka Ježišova. V hlavných úlohách v slovenskom znení Vladimír Kobielsky, Renáta Rundová, Peter Sklár, Lenka Košická. Tu ju máš. Ďakujem, Mária. Peter Rúfus, Jozef Šimonovič, Boris Farkaš. Rímania Mária! A Soňa Valentová. Idú Rímania! Idú sem Rímania! Ostaň doma, mama. Rímania. Prečo nás nenechajú na pokoji? Rímania! Už zase. Jozef, nesmieme ich nahnevať. Neboj sa, dáme si pozor. Požehnaná Mária. Prečo nám to robia, Mária? Zabijem ich za to, čo urobili. Upokoj sa, Micháš, tým sa nič nevyrieši. A zda svet zošalel. Kde je Boh? To nespáchal Boh, ale ľudia. Ale prečo? Pretože majú moc. Pribili to na stenu. To je svetokrádež. Pozri sa na Šimona, je starší na našej dediny. Nič proti tomu neurobil. Židia z Nazareta! Váš rímsky cisár nariadil súpis ľudu, ktorý sa týka všetkých poddaných. A preto sa do 9 mesiacov každý muž vráti na miesto, kde sa narodil. Tam sa jeho meno zapíše do registra. Každý muž vezme so sebou svoju manželku a deti, aby sa zapísali aj ich mená. Micháš! Nikam nechoď. Ja to odtiaľ strhnem. O tom rozhodnem ja, nie ty. Je to svetokrádež. Rímski psi. No, ty prašivý si, no tak poď. Som tesár Jozef. Je to môj príbuzný, prosím. Priveďte ho. Kapitán! Mária! Ticho! Preukázal odvahu. Vojak, ako ste vy, by mal oceniť statočnosť iných mužov a nie ich zahanbiť. Si statočné, dievča. Pusťte ho. Odchod! Aby sa rozíďte! Videl som, ako dedinu vypálili za menšie previnenie. Ohrozil si životy nás všetkých.
Ukázal som im, že aspoň jeden muž im dokáže vzdorovať. A ty, Mária, nikdy by mi nenapadlo, že sa proti ním takto verejne A postavíš. keby to neurobila? Keď chceš za manželku takú ženu, Prosím Jozef, je to tvoja vec. Mohli ťa zabiť, Micháš. A čo si urobil ty, Ruben? Nič. A to si môj brat. Nemôže bojovať proti rímskej armáde holými rukami, Micháš. Človek môže chodiť v rímskej uniforme a hovoriť ich jazykom. Aj tak je to človek. A možno dokonca dobrý. 9 mesiacov. To už budeme svoji. Takže budeš musieť ísť do Betlehema so mnou. Prečo je všade toľko utrpenia? Prosím, odpovedz mi. Alebo sa nepýtam správne? Ako mám trpiacim pomôcť? Čo mám robiť? Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou. Neboj sa, Mária. Našla si milosť u Boha. Vec, že počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Ale to nie je možné. Ešte nemám manžela. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj tvoje dieťa nebude sa volať Svätým, bude to Boží syn. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Hľa, služobnica Pána. Nech sa mi stane podľa tvojho slova. A Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe. Už je v 6. mesiaci. Hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Alžbeta má vyše 50, nemôže čakať dieťa. Musel to byť iba sen. Možno to bol iba sen. Niekedy, keď je veľmi horúco, sadneš si do tieňa a zadriemeš, ani sa nenazdáš. Áno. Prečo by si Boh vyvolil práve mňa? A prečo nie? Nikoho lepšieho na svete nepoznám. Mama. Za celý život si neurobila nič zlé. Myslím, že Boh ku mne nebude taký zhovievavý ako ty, mama. Vyberiem sa za Alžbetou. Jozef. Rozhodla si sa tak náhle. Už dlho som Alžbetu nevidela.
To je jediný dôvod? Ako dobre ma poznáš. A ako veľmi ťa milujem. Jozef, je tu niečo, čo nemôžem nikomu povedať. Ani tebe. Ale raz ti to poviem, sľubujem. Budeš mať so mnou trpezlivosť. Pravda, že? Šťastnú cestu, Mária. Neboj sa o mňa, mama. Urobil som pre teba darček. Je to... Vezmi si ho na cestu. Ďakujem. Je prekrásna. Vrchnák je veľmi tesný, aby sa do nej neprášilo. Uchovám si ju navždy. Dopustila sa cudzoložstva. Zneúctila celú svoju rodinu. Je mŕtva. Bola spravodlivo odsúdená. Podľa zákona. Písmo hovorí, čo od nás žiada Pán. Iba zachovávať právo a milovať milosrdenstvo. Mária. Vitaj. Buď pozdravená. Buď pozdravený, Zachariáš. Stratil dar reči, Mária. Buď pozdravená. Buď pozdravená, Alžbeta. Nebol to sen. Nie. Dieťa vo mojom lone sa pri tvojom pozdrave zachvelo. Pred 7 mesiacmi Zachariáša vylosovali, aby vykonal obetu v chrámovej svätyni. Dlho sa tam zdržoval a keď vyšiel, bol nemý. A v očiach mal výraz, ako by sa stretol s Božím poslom. Áno. A keď som cítila, že čakám dieťa, mala som sa radovať, že po všetkých tých rokoch modlitieb sa mi konečne splnil sen, ale bol to zázrak nášho Pána. Smiem s tebou zostať, kým sa tvoje dieťa nenarodí. Iste, Mária. Pravda, že? Alžbeta, keď si zistila, že čakáš dieťa, pociťovala si nejaké príznaky? Áno, nevoľnosť. A zväčšili sa mi prsia. Čakám dieťa. Vieš to iste.
Požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života tvojho. Nesmieme sa báť. Musíme veriť v Pána. Mária. Moje dieťa, pripraví cestu tvojmu. Zachariáš, máš syna. Je prekrásny. Náš syn Zachariáš. Náš syn. Aké mu dáme meno? Nech sa volá Ján. Vo svätyni prišiel ku mne Boží posol a povedal mi, že moja žena porodí dieťa. Máme mu dať meno Ján. Neveril som mu, neveril. Náš syn bude prorokom. Bude zvestovať príchod Mesiáša. Tak o ňom hovorí proroctvo Pána. Nazaret. Buď pozdravená, Marta. Jozef. Jozef. Prišiel Jozef. Konečne si sa vrátila. Jozef, tak veľmi si mi chýbal. Celý čas som sa za teba modlil. Čo sa stalo? Veríš, že pre Boha je možné všetko na svete? Áno, isté, že. Prišiel ku mne anjel Pána. S kým si bola? Moje dieťa je od Boha. Zbláznila si sa? Na moju česť, nespala som s nikým. Bola si mi zasľúbená, ale ty si ma zradila. Nie. Ty. Vieš, čo by sa ti mohlo stať? Pokúsim sa ťa potajme prepustiť. Čo najskôr odídeš z Nazareta. Nechcem ti ublížiť. Ale potom, čo si mi urobila, si ťa už nemôžem vziať za ženu. Pre mňa si mŕtva. Mária. Poď, Jozef. Nie. Ide o tvoju česť. Videla som ju s cudzým mužom. Nie. Hoď prvý kameňo. Nestrácaj vieru. Jozef. Jozef. Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, lebo dieťa, ktoré počala, je z Ducha Svätého. Je to pravda však.
Poznala si muža. Neodpovedá. Je vinná. Pozrite sa na ňu. Je pošpinená. Poznala muža. Áno, Ukameňujte ju. Ukameňujte. No tak. Upokojte sa. Tak už dosť. Ukameňujte ju. Dobre, prestaňte. Upokojte sa. Ticho! Buďte ticho! Mlčte! Počúvajte ma. Mária je moja snúbenica. Zajtra si ju vezmem za manželku. A každý, kto o nej povie krivé slovo, či už muž alebo žena, bude mať dočinenia so mnou. Aj tak je vinná. No tak, choďte. Bežte domov. Choďte. Rozíďte sa. Ukameňovať ju. Mária, tento dom je odteraz tvoj. Zachránil si život mne aj dieťaťu. Nie. Ja nie. Bol som k tebe plný nenávisti. Minulú noc sa mi prisnil sen. Počul som hlas. A ten hlas prichádzal od Boha. Vieš to iste, Jozef. Áno, áno. Bude to pre teba ťažké. S tebou bude všetko ľahšie. Vôbec to nebude ľahké. Nikdy. Betlehem. Jozef! Poď, sadni si. Počkaj tu. Z cesty. Čo chcete? Moja žena, prosím, izbu pre moju ženu. Žiadnu nemám. Prosím. Počkaj, čo Prosím, sa deje? moja žena. Čo jej je? Moja... Prosím. Rýchlo. Prikryvky! Sú v stajni. Nestoj tam, poponáhľaj sa. Sadia to. Poď. Daj mi ruku. Rýchlo. Rýchlo. Je mi to ľúto, ale nič lepšie ti nemôžem ponúknuť. Je tu veľa ľudí, veď viete, kvôli tomu súpisu ľudu. Máš dobrého muža. Ten môj je už dobrý iba ako dvojnohá stolička. Porodila som mu 6 detí. Samých chlapov. No konečne. A teraz vodu. Horúcu. A jedlo. Máme čerstvý chlieba v komore, je mäso. Tak tu už nestoj ako drevo a bež. Bež už rýchlo. Pohni sa. Už to príde čo nevidieť. Počkaj. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna. A dáš mu meno Ježiš. Nie je krásny.
Nikdy som také krásne dieťa nevidela. Zasa meškáš, ako vždy. A vy tu čo chcete? Von! Pásli sme a strážili stáda. A v tom nás ožiarila Pánova sláva. Začuli sme Boží hlas. Čo už vedia pastieri o Bohu? Ste zlodeji a lupiši, všetci do jedného. Ten hlas vravel, že dnes sa nám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ. To tu budeš len tak stáť? Prosím, nechajte ich dohovoriť. Nemáme sa ich prečo báť. Vravel, že to dieťa je zasľúbené. Že je Kristus Pán. Tu je moje dieťa. Ten hlas hovoril, že sa nemáme báť. A potom sa ozval znovu. Znelo to ako spev, prichádzajúci z neba. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Čo za hviezdu to žiari nad Betlehemom? Tak? Čo to znamená? Neviem, kráľ. Môj smrť? Nie, výsosť, to nie, určite nie. Čo teda? Tie znamenia si protirečia, veličenstvo. Potrebujem viac času. Sú tu cudzinci, veličenstvo. Vítajte. Počul som, že prichádzate zďaleka. Vraj idete až z východu a sledujete tú hviezdu. Čo znamená? Veríme, že je to znamenie, výsosť. Že sa narodilo dieťa, ktoré sa stane židovským kráľom. Chceme sa mu pokloniť a nesieme mu dary. A kde je to dieťa? To musíme ešte zistiť, veličenstvo. Keď ho nájdete, vráte sa sem a poviete mi o ňom, aby som sa mu aj ja mohol pokloniť. Iste ste unavení. Oddychnite si u mňa. Ako moji vzácni hostia. Musíme poslať ťavy s batožinou do Gadary. Tam Herodesova moc nesiaha. Ty choď a počkaj na nás v Gadare. Ako poviete, pane. Daj ich sledovať. Musíme im byť v pätách. Na každom kroku. Áno, veličenstvo. Hej! Uhnite! Hej! Ustupte z cesty! Ďakujeme vám za vaše dary. Kráľ Herodes je zlý človek. Preto sme prišli tajne. Tým sme však bez pochyby vzbudili jeho podozrenie. Jozef, mali by sme sa vrátiť do Nazareta. Ešte nie si dosť silná. Myslím, že som. Je zima, musíme počkať na lepšie počasie. Jozef, musíme sa vrátiť hneď. Dobre, ako chceš. Zajtra je sabat. Vyrazíme pozajtra. Videli ich veličenstvo v Betléme. Radil som sa s kňazmi. V písme stojí, že z Betléma vyjde kráľ Izraela. Potom sa to písmo náramne mýli. Okamžite za mnou pošli veliteľa dvornej stráže. Vaša výsosť. Vieme len to, že tých cudzincov videli v Betléme. Nepoznáme meno dieťaťa ani jeho otca. A čo na tom? Prikážem zabiť všetkých chlapcov, ktorí sa narodili v Betléme za posledných 6 mesiacov.
Daj sem to dieťa! Nie, nie! Jozef, Jozef, musíme hneď odísť. Tu žiadne dieťa nie je! Toto je hostinec! Nemáme čas, musíte hneď odísť. Berú deti. Chlapcov. Zabíjajú ich. Daj sem to detko! Sem s ním! Daj sem! Húri! Poďte. Vráťte mi môjho syna! Bežte. Vráťte mi ho! Bežte. Mária. Bežte. Ďakujem. Pomôže vám. Choďte už. Bežte. Jozef. Mária, už sme v bezpečí. Pôjdeme na juh do Egypta. V Alexandrii mám príbuzných, nájdu mi prácu. O to nejde. Stále myslím na Betlehem. Na všetky matky, ktoré dnes nebudú držať v náručí svoje deti. Teraz sme v bezpečí. Nebudeme v bezpečí. Nikdy. No Boh mi je svedkom, že kým budem dýchať, moje dieťa bude žiť. Po 12 rokoch. Vojaci, postupte nabok. Kráľ Herodes je mŕtvy, mama. Však preto sa vraciame domov do Nazareta. Áno, Ježiš. To neboli jeho vojaci, ale Rimania. Prečo sa hovorí oko za oko, zub za zub? Prečo o tom premýšľaš? Boh stvoril slnko, aby svietilo na dobrých i zlých. Aj dážď zosiela na čestných i nečestných. Nemali by sme milovať aj svojich nepriateľov a modliť sa za tých, čo nám ubližujú? Počkaj! No poď! Ja som rýchlejší! Stoj! Poďme! Ešte Počkajte! Ja som rýchlejší! Šimon. Jozef. Mama. Mária. Mária. Myslela som si, že ťa už nikdy neuvidím. Jozef. Zdravím ťa, Anna. A toto je Ježiš. Ježiš. Ešte príbeh. Dobre. Tak teda príbeh. Istý muž raz cestoval z Jeruzalema do Jericha. Cestou ho prepadla banda zbojníkov, o všetko ho okradli a nechali ho umierať v priekope pri ceste. Šiel okolo kňaz, zbadal muža v priekope, no neurobil nič.
Potom šiel okolo veľmi bohatý levita, ale ani on mu nepomohol. A šiel okolo tretí muž. Bol to Samaritán. Vieš, čo sa hovorí o Samaritánoch? Že sa im nedá veriť. Práve. Ale tento sa nad mužom zľutoval. Dopravil ho do najbližšieho hostinca. A dokonca dal krčmárovi mešec peňazí, aby si tam muža nechal, kým sa jeho stav nezlepší. Takže to bol milosrdný Samaritán. Áno. Aj keď to bol Samaritán. Prečo si taký povýšenecký a nafúkaný, ha? Vieš sa vôbec byť? No tak, poďme. Nechceš mi to vrátiť? Neboj sa. No tak, udrij ma. No poď. Udri ho, no tak. Vrhni sa na ňo. Ešte, daj slab, rýchlo. No, vrhni sa, no tak. Udri ho. No tak. Ideš. Nechaj sa mlátiť. Udri ho, na niečo. Si slaboch. Už ho nechajme. Je ľahké byť zlý a zúriť. Ale na čo je to dobré? Mohol mi ublížiť, alebo ja jemu. A tak by to šlo do nekonečna. Viem, že Boh to tak nechce. Viem to. Ale prečo to okrem mňa nikto nevidí? Pred 12 rokmi som sa odtiaľto vydala na cestu. Mala som len vieru, že Pán ma bude viesť a nikdy ma neopustí. Čakala som, až začujem jeho hlas. Neozval sa. Počula som len svoj vlastný hlas. A naučila som sa počúvať ho. Naučila som sa dôverovať mu. Preto som ti ešte nepovedala, ako si prišiel na svet. Je to aj moja cesta však. Áno. A určite nebude ľahká. Bojím sa, že to bude veľmi ťažké. Tento svet je plný násilia. Nemám strach, pretože si so mnou. Vždy budeš so mnou však. Kým budem žiť. Jeruzalem. Buď pozdravená. Jozef s Ježišom sa ešte nevrátili? Nie, ešte nie. Dobre vie, že sme pripravení na odchod. Všetkých nás zdržuje. Konečne! Kde je Ježiš? On tu nie je. Vravel si, že je so svojím otcom. No, myslel som si to. Musel odísť z domu ešte pred svitaním. Kam mohol ísť? V tomto čase sú všetky brány v meste zatvorené. Všetky až na jednu.
kopí nemá. Ale Nemáme viac kopí. Zachariáš, nevidel si nášho syna? Jozef, tam je. Musíte byť na neho pyšní. Také hlboké vedomosti z písma, taká múdrosť. A to má iba 12. Nikto z nás si také niečo nepamätá. Kto je jeho učiteľ? Písmo ho učí Mária. Iste chápem, ale kto iný ho vzdeláva? Neúra sa Mária. Ale také bohaté znalosti a rozsiahle poznatky, aké má Ježiš. Čo nám to robíš? Prečo sa tak hneváš, otec? Ako si mohol odísť a nič nám nepovedať? Ale otec, myslel som, že viete, kde ma hľadať. Kde by som mal byť, ak nie v dome môjho otca? V dome tvojho otca? Nazaret po 18 rokoch. Ďakujem. Je milý. Presne to sedí. Skvelá práca. No, až do žatvy ti však nemám čím zaplatiť. Zaplatíš neskôr. Tak dobre. Ďakujem. Alžbeta, ďakujem. Ďakujem, že si prišla. Jakub. Áno. Ježiš. Iba vďaka tebe sa stal tým, čím je. Všetky tajomstvá som ukrývala vo svojom srdci. A poznal si ich iba ty. Si pre mňa všetkým. Nie. Nie. Pamätáš na Zachariáša, Alžbetinho manžela? Toho z chrámu? Áno. Keď sa im narodil syn Ján, Zachariáš riekol, že bude prorokom. Bola som pri tom. Povedal, pravia cestu niekomu inému. Mal by si ísť za Jánom a dať sa od neho pokrstiť. Vtedy, keď som sa vám stratil v chráme. Áno.
Šiel som tam, pretože mi to povedal Boh. Vedel som, že je to správne. 18 rokov som čakal, kedy zase začujem jeho hlas. Musíme ísť za Jánom. Musí ma pokrstiť. Zmeňte svoje srdcia! Robte pokánie, lebo sa priblížilo kráľovstvo nebeské! Pán príde k tým, ktorí sa skrývajú v temnote a v tieni smrti. Pán príde, aby viedol naše kroky v pokoji. Pripravte svoje srdcia pre milosrdenstvo Božie. Pripravte cestu Pánovi. Vyrovnajte mu chodníky. Čo máme urobiť? Kto má dvoje šiat, nech dá tomu, čo nemá nejaké. A kto má jedlo, nech dá tomu, kto je hladný. Bol si vyvolený za proroka. Dobre ma počúvajte. Ja vás krstím vodou na pokánie. Prichádza však niekto mocnejší ako ja. Ja nie som hoden nosiť mu obuv. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Spomeňte si na slová proroka Izaiáša, hlas volajúceho na púšti. Pripravte cestu Pánovi. Vyrovnajte mu chodníky. Všetko ľudstvo uvidí spásu Boha. Zíďte k rieke a dajte sa pokrstiť. Nech voda zmie všetky vaše hriechy. Začnite nový život. Hľa, baránok Boží, ktorý zmýva hriechy sveta. Videl som ducha, ktorý ako holubica zostupoval z neba a spočinul na tebe. A ty sa prichádzaš krstiť ku mne. Tak nech sa stane. Ja by som sa mal dať pokrstiť tebe. Pokrsti ma, Ján. Pane, ukáž mi svoju cestu. Moje srdce túži naplniť tvoje dielo. Nech je akékoľvek. Dobre, že sme sem prišli. Už viem, čo mám urobiť. Priviesť ľudí k Bohu a kázať im o jeho láske. Pamätáš sa na príbehy, ktoré si mi rozprávala? Tak ich budem učiť. Cítim v sebe novú silu. Ako by som vedel robiť zázraky. Len neviem, či je to správne. Musí to byť správne. Musíš veriť Pánovi. Dôveruj mu a on ťa povedie. Musím odísť. Prečo? Prečo teraz? Vidím svoju cestu, ale nejasne. Potrebujem znamenie. Musím ísť sám.
Vidím to isté. Neviem, ako dlho ostanem v púšti. Budem čakať na znamenie. Je to nebezpečné. Dôveruj mu. Opatruj sa. Daj na seba pozor. Budem. O 40 dní. Vrátil si sa. Toľko som sa za teba modlila. To je Peter. A jeho brat Ondrej. A Jakub a jeho brat Ján. Pokoj s vami. No, kto sú tí muži? Moji učeníci. Aký mesiáš môže pochádzať z takejto dediny? Ján Krstiteľ povedal, že je to on. Vieme, čo povedal Ján. Ale kde sú znamenia? Ježiš, už sme si mysleli, že si sa stratil. Ako vidíš, tak som sa našiel. To je môj bratranec. Áno, a vy ste jeho stúpenci. Ako vás to volá? Učeníci. Učíš ich tesárčine? Ak s ním budete ešte o 2 dní, príďte na moju svadbu do Kány. Ďakujeme ti. Všetci radi prídeme. Prinies ešte víno. A hneď to bude tak. Videla som ťa s Ježišom pri rieke Jordán s Jánom Krstiteľom. Som Mária Magdaléna. Aj ja som ťa videla. Nemohla som si ťa nevšimnúť. Zmenila si sa. Tvoje šperky, šaty. V ten deň som pocítila niečo zvláštne. Vedela som, že krstom môžem zmeniť svoj hriešný život. Rozhodla som sa nasledovať Ježiša. Chápem ťa. Peter si myslí, že ženám by to nemali dovoliť. A povedal to aj Ježišovi. A čo mu odpovedal? Že aj ženy môžu viesť mužov, lebo vychovávajú synov. Čo sa stalo? Vraj už nemajú víno. Čo mňa a teba do toho? Ešte neprišla moja hodina.
Urobte všetko, čo vám povie. Naplňte nádoby vodou. Teraz načnite a zaneste staršiemu. Teraz nalejte všetkým. Ako povedal prorok Izaiáš, duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení a slepým, že budú vidieť. A všetkých utláčaných prepustiť. Dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Čo to robí? Veď sa takto sám odsúdi. Neprišiel som plniť svoju vôľu, ale vôľu toho, kto ma poslal. Ale to počujete, čo to rozpráva? Praví, že je Mesiáš. Všetci otcovia jedli na púšti mannu a pomreli. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohto chleba, bude žiť na veky. To je rúhanie. Chceš nám povedať, že ty si Mesiáš? Áno, on je Mesiáš. Dobre poznám toho chlapca od detstva. Ako môže tvrdiť, že k nám prišiel z neba? Je to Mesiáš! je zločin! Kto však pohŕda mnou, pohŕda tým, ktorý ma poslal. Všetci vieme, kto to je. Veď jeho otec bol tesár Jozef. A jeho matka je Mária. Taký posol Boží, však ide o našu spásu. Ušila som ju pre teba. Je krásna. Ďakujem. Vieš, že musím odísť. Áno. Možno sa neuvidíme mesiace. Alebo roky. Viem, že je to tvoje povolanie. Ale aj tak sa o teba bojím. Prúdi azda hriech s koreňou stromov, ako mi jazga. Nie!
preskakuje z hora nadol z vrcholov stromov. Nechajte ich vypočuť si služobníka Božieho. Hovorím vám, že pripravujem cestu Pánovi. Nič z toho som neurobil. Kráľ Herodes je hriešnik. Neunikne budúcemu hnevu. Ste prisluhovači diabla. Ja krstím vodou na pokánie, ale ten, čo príde po mne, je mocnejší ako som ja. Počujete? Jeho hnevu neuniknete. Áno? Matka sa chce prihovoriť za Jana Krstiteľa. Krstiteľa? Chceli by sme ho vidieť. Choďte tam, kde sú jeho učeníci. Onedlho ho uvidíte. Som Barabáš, nasledujte ma. Mňa Barabáša sa nemusíte báť. Bojoval som proti ním. Som tu, živý a zdravý a pripravený byť sa ďalej. A tiež som ich zabíjal. Povstaňte a zbavte našu zem tej odpornej rímskej špiny. Sú z mesa a krvi ako vy a ja. Povstaňte a pozabíjajte ich. Všetkých ich zabite. Zabijete a budete rovnakí ako oni. Zabíjanie plodí ďalšie zabíjanie do poslednej kvapky krvi. A vám, vašim deťom a ich deťom ostane iba smrť. Tu máte svojho Jána Krstiteľa. Vidíte? Zavraždili ho! Vrahovia! Vrahovia! Sťali mu hlavu! Vravel som vám to! Sú to vrahovia! Vrahovia! Prečo som prežila svojho syna? Pamätaj na proroctvo. Tvoju vlastnú dušu prebodne mečom. Zabili môjho syna. A zabijú aj tvojho. Kafarnaum. O Bože, zachráňu ho! Tam sa nedostaneš. Čakám tu už celý deň. On chodí, zasa chodí, to je zázrak. Ona vidí, vidí. Mária. Ona vidí. Poď so mnou. Pomohol mu. On ho zachránil. Poďte. Ján. Vydržte. Prosím, moje dieťa. Počkajte chvíľu. Buď požehnaný. Buď požehnaný. Učiteľ, je tu tvoja matka. Kto je moja matka? A kto sú moji bratia? Ak nie tí, čo počúvajú a prijímajú slovo Božie. Vy všetci ste moja matka. Vy ste moji bratia. Jakub. Jakub. Káže lásku, hlása, miluj blížneho svojho, ale k vlastnej rodine sa obracia chrbtom. Nie. Počula si, čo povedal. Odvrhol ťa, teba, svoju vlastnú matku. Nie. Ako ho môžeš stále brániť? Skús to pochopiť, Jakub. On predsa neodvrhol svoju rodinu. Iba volá tých ľudí, aby vstúpili do novej rodiny. To, čo učí o láske,
a pokoji pochádza od Boha. A hovorí to celému svetu. Matka? Otvorte svoje srdcia! Prichádza Spasiteľ! Radujte sa! Spasiteľ prichádza! Je tu s nami! Otvorte srdcia! Spasiteľ je tu! Otvorte srdcia! Mesiáš je s nami! Otvorte srdcia! Nech je požehnaný! Otvorte svoje srdcia! Áno! Otvorte svoje srdcia! Požehnaný, kto prichádza v mene Pánovom! Spasiteľ je tu! Otvorte svoje srdcia! Radujte sa! Sláva prichádza v mene nášho Pána! Ešte nikdy som ich nevidel tak jasať. Excelencia, ten muž vyvolá proti rímske nepokoje. Milý Kajfáš, neodvažuj sa hovoriť v mene Ríma. Keď máme zabrániť násiliu a verejným nepokojom, naše záujmy sa zhodujú so záujmami Ríma. Povedali mi, že ten prorok hlása pravý opak násilia. Svojich stúpencov nabáda, aby milovali svojich nepriateľov. A určite nie k tomu, aby vyvolávali nepokoje. Nezáleží na tom, čo hlása excelencia. Tvrdí, že je vyvolený, že je Mesiáš. A ľudia mu veria. Počúvajte ich, počúvajte. Postavím k chrámu viac mužov. Matka. Keď som sa narodil, vydali sme sa na cestu spoločne. Ale posledné 3 roky putujem sám. Bolo to ťažké. Ale ešte ťažšie to bolo pre teba. Moja cesta sa onedlho skončí. Vieš, aký bude jej koniec? Dnes si bola na ulici. Videla si tie zástupy. Áno. Nebude to také. Bude to presne naopak. Spýtala by som sa prečo, ale... Matka. Nikdy nestrácaj vieru. Nikdy, syn môj. Nikdy. Ráno sa uvidíme. Rimania dnes zatkli Ježiša. Čože? Držia ho v noci Antónia. Obvinili ho z podnecovania vzbúry proti Rímu.
Nie. Dal si mi ho, aby som ho priviedla na tento svet. Snažila som sa ho ochrániť. Prosím, Pane, neber mi ho. Prosím, nie takto. Buď vôľa tvoja. Prinesiem ďalšie správy. Ostaň tu si v bezpečí. Nie, nemôžeme čakať. Ticho pre Piláta! Ticho! Ticho pre Piláta! Títo dvaja muži sú odsúdení na smrť. Zbojník Barabáš a Ježiš Nazarecký. Vyberte si. Koho mám prepustiť? Barabáša či Ježiša? Ježiša! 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 Rozviaž ma! Prečo nič neurobíš? Povolaj nás do boja! Nemáš na výber! Mesiáš! Prosím, milosť! Mesiáš! Milosť pre Mesiáša? Prečo nepovieš nič na svoju obranu? Nepočuješ ten dav? Prečo nič nepovie? Ježiš chce spasiť nás. Nie seba. Ukrižovať! Nie! Ježiša, nie! Nie! Prosím, smiem vidieť svojho syna. To nejde. Ale ja chcem vidieť svojho syna. Je nevinný. Dobre ti radím. Obráť sa k tomuto miestu chrbtom a odíď. Hneď. Onedlho ho odvedú na Golgotu a tam ho popravia. Kráčaj,
Nie. Jakub, ty zbabelec. Ondrej. Stojte! Zbabelci. Jan. Aj ty. Aj ty ho chceš zradiť a opustiť. Jan. Daj to vyššie. Ešte kúsok. Opri ten rebrík. Pohnite s tým, chlapí. Poďme. Zdvihni to. Poriadne ho pripevni. Ďalej nesmiete. Napij sa. Je to víno s mirhou. Uľaví sa ti. Žena. Hľa tvoj syn. Hľa tvoja matka. Bože. Bože môj. Bože môj, prečo si ma opustil? Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. Nie, neber mi ho. Nie. Bože môj. Oče, odpustím, lebo nevedia, čo činia.
rúk porúčam svojho ducha. Kde ste boli? Kde ste boli? Judáš ho zradil. Kde ste boli? Keď ho prišli zatknúť, ja jediný som chcel bojovať. Judáš ho zradil. Nerozumeli ste Ježišovi, ani keď už šiel na kríž. Ježiš nechcel krvi prelievanie. Počula som kout. Neviem prečo. Ja nemohol sám. Pomstím jeho smrť. Niet sa za čo mstiť. Dôvody, prečo môjho syna ukrižovali, sú nad všetkým ostatným. Čo máme teraz robiť? Niekto tu bol. Žena, prečo plačeš? Odniesli môjho pána. A neviem, kde ho položili. Ak si ho odniesol ty, povedz mi, kde si ho položil. Vezmem si ho. Mária. Rabuni. Učiteľ. Vstal z mŕtvych. Náš pán Ježiš žije. Čo to vraví? Žije. Počuli ste? On žije. Žije. Od žialu sa pomiatla. Mária, tvoj syn žije.
Pán je s tebou. Mária? Bola si matkou môjho Mesiáša. Teraz si mojou matkou. Vezmem ťa domov do Galilei a budem sa o teba starať. Tvoja práca je dokonaná. Naša práca sa iba začala. Čo máme robiť? Rozíďte sa do sveta. A poznajúc vlastnú slabosť, učte, ako on učil žiť. Tak, ako žil on. A milovať tak, ako miloval on.